Včera som robil opäť domáci kravský syr, odložil som si z neho servátku a dnes som urobil domácu mozzarellu. Do veľkého hrnca som nalial čerstvé kravské mlieko a pomaly som ho začal zohrievať tak, aby dosiahlo teplotu 39 stupňov Celzia. Počas zohrievania nezabudnite mlieko občas premiešať. A samozrejme sledujte aj teplotu mlieka. Mlieko je zohriaté na teplotu 39 stupňov Celzia. Do mlieka som prilial srvátku z predchádzajúceho dňa, ktorú som tiež zohrial na teplotu 39 stupňov Celzia. Srvátku v mlieku som dôkladne premiešal. Miešal som to asi 2 minúty. Potom som do mlieka prilial potrebné množstvo syridla, ktoré som rozriedil v prevarenej studenej vode. Mlieko s pridaným syridlom som premiešaval ďalšie 2 minúty. Hrniec s dobre rozmiešaným mliekom som prikryl pokrievkou a nechal som mlieko odstáť 20 minút. Po 20 minútach som rezom noža vyskúšal, či je urobená dobrá sírenina. Mali by ste mať zo síreniny takú hustejšiu pudingovú hmotu. Síreninu som potom nožom rozkrájal na kúsky veľké asi 2x2 cm. Rozkrájanú síreninu som opäť zakryl pokrievkou a nechal som ju odstáť ďalších 10 minút. Po 10 minútach som syrové zrno rozmiešal metličkou na menšie kusy. Potom som syrové zrno v hrnci opäť zakryl pokrievkou a teraz som ho nechal odstáť 4 hodiny. Po 4 hodinách som odobral trochu syrového zrna a vymačkal som z neho srvátku. Syr som zalial trochou horúcej vody, aby som vyskúšal, či už je dostatočne nakysnutý, aby sa dobre ťahal. Sami vidíte, že to ešte nie je ono. No a tak som nechal syr namočený v srvátke odležať ešte ďalšiu hodinu.
Po hodine som opäť vyskúšal, či už sa syr pekne ťahá. No a teraz sa ten syr už konečne správne naťahuje. Z hrnca som odobral srvátku, na dierovanú nádobu som natiahol gázu. Ak nemáte gázu, kľudne môžete použiť aj nejakú čistú plienku. Do gázy som potom vložil všetko syrové zrno, ktoré som mal v hrnci. Zo syrového zrna som potom vytlačil čo najviac srvátky. Syr v gáze som potom ešte nechal dôkladne odkvapkať. Po odkvapkaní som zo syra odrezal väčší kus, ktorý budem strúhať na hrubom strúhadle. No ak má syr takéto pekné dierky, je to dobré znamenie. Určite je dobre nakysnutý. Trochu nastrúhaného syru v miske som zalial horúcou vodou. No a idem urobiť poslednú skúšku, aby som vedel, či sa syr dobre ťahá. Dopadlo to výborne a teraz už môžem ísť robiť naše domáce mozzarely. Nastrúhaný syr som dal do hrnca s veľmi horúcou vodou a vypracoval som z neho takéto syrové cesto. Voda by mala mať teplotu asi 90 stupňov Celzia. Syr som potom ešte prehnietol v rukách. Dôležité sú naozaj tie rukavice, lebo syr je veľmi horúci. Z hrudky syrového cesta som oddelil taký menší kúsok, prehnietol som ho do tvaru guličky a tu som potom odložil do studeného slaného nálevu. Takto som postupne spracoval všetok pripravený syr. No a mozzarellu si zavákuujem do vákuovacích vreciek a potom ju odložím do chladničky. Do vákuovacieho vrecka som vložil jeden kus mozzarelly a prilial som
dostatočné množstvo slaného nálevu, tak aby bola mozzarella v tom náleve celá ponorená. Nakoniec som vákuovacie vrecko s mozzarellou uzavrel a odložil do chladničky. No a jednu čerstvú mozzarellu sme museli aj hneď ochutnať. Už sa teším, keď si dám našu domácu mozzarellu na pizzu. Samozrejme, jeden kúsok dostal aj náš malý degustátor. Takže toto bol môj recept na prípravu domácej mozzarelly. Ak sa rozhodnete vyskúšať ju urobiť, dajte mi vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.